Vytiahnuť niekoho z domu do kina alebo na pivo, to je jednoduché. Ale vytiahnuť niekoho z auta počas dopravnej nehody, to chce isté zručnosti. A keďže dopravné nehody sa dejú všade okolo nás, každý deň, v celom svete, je lepšie vedieť a nepotrebovať, ako potrebovať a nevedieť. Podložím si tamto koleno, super, oslovujeme. Dobrý deň, počujete ma? Ruky dávam popod jeho pazuchy, vyťahujem si ho na zem. Hovorí sa, že kilogram praxe má väčšiu hodnotu ako tona teórie a práve pri dusení sa cudzým telesom neostáva čas na žiadne teórie, len praktické život zachraňujúce úkony. Dobre, a to vyskúšame tak, že idete takto bokom, šikmo. Zistenie vedomia a dýchania, umiestnenie do stabilizovanej polohy sú veľmi jednoduché život zachraňujúce úkony. Nepotrebujete žiadnu špeciálnu medicínu, žiadne mimoriadne vzdelanie, je to len pár pohybov, ale treba ich mať nacvičené pod vedením skúsených inštruktorov v tomto tréningovom a výcvikovom centre. Zaklonte mu tú hlavu, vpradu, dozadu, výborne. Dajte si ruku na hrudník. Mnoho ľudí vám povie, neznášam pohľad na krv. Nikto nemá rád pohľad na krvácanie, preto ak dojde ku krvácaniu, treba ho zastaviť. Okamžité zastavenie masívneho krvácania rozhoduje o živote a smrti alebo o trvalých následkov. Lenže treba to mať nacvičené, kde inde ako v tréningovom a výcvikovom centre. Na tomto stanovisku sa nacvičuje alfa-omega laickej prvej pomoci, KPR, resuscitácia, oživovanie. A či už sa cvičí len na základnej figuríne, alebo aj s pomocou cvičného defibrilátora, je to stále život zachraňujúci úkon, ktorý treba mať nacvičený aj prakticky. Statistiky sú neúprostné. Na Slovensku sa denne odohráva priemerne 14,5 resuscitácií doma na adresách, ktoré zahajujú laici. Na to nám to bude. Kontrolne spravím záklon hlavy, popočúvam, či on dýcha. Robíte pre toho človeka čo najviac. Nedvíha sa mi hrudník, čiže záklon, počúvam, necítim, nevidím, nepočujem.